Jo, zdravím všetkých, s vami je vždy pozitívne naladený Laco a my si dneska zahráme FIFU Mobile. Pokúsime sa EA Sports. It's in the game. Za tú dobu som si upgradeol aj tým. Overall 100 a nie 97, alebo aký som tam mal, ale OK. No, dodržuj pitný režim, ja sa napijem. Bolo to asi počuť, neviem. Pekne. No ja vám ukážem môj tým. Dobre. Tu mám Pedra Neta, tam mám Owena, tu mám Didiera Drogbu, Šranca, Depola, Gerarda, Mittelštada, Bastonyho, Maňana, Van Dijka a Zanettiho. Nechcel som kliknúť shop, ale OK. Dobre, ja stiším, aby ste ma počuli. Dobre, všetko dáme toto dáme tak. Ja to všetko potiším. Dobre. Ani to nepočuť. Ale dobre, hop. Dobre, sa mi vyšmykol mobil. A dobre, môžeme ísť na to. A yes, mám 99. Oh yeah. Yeah. To je vďaka tomu Maňanovi, ale OK. Padol mi z extra timeu za 1200. Aký má overall? 98, OK. Dobre. A ja mám 100. Dobre, ideme na to. Toto dúfam vyhrám. Ešte dúfam, ale vyhrám. No. Sorry, že som dlhšiu dobu nenatáčal, len som mal prestávku. Počkaj, čo? Babroš. Dobre, nevadí. Čo má? Nemá Barcu, ne? Ja radšej Madrid. Barca je fuj. No poď. Tam si. Let's go. Let's get it. Dneska budeme mať celé CD. No poď. Nič. Nie. Čo? Nebolo fér. I got the crown, Gurdengo. Poď. To čo? Tak sa ti nevydarilo. Brátu. No. Dobre, Drogba. Dobre, prečo nejde? No poď tak. Neto. Owen, Baked, Lejský. No aj, hej. Ako toto čo je, halo? Budeš sa zahrávať zase? Dobre. A my dáme Van Dijkovi. Dobre, už som myslel, že nechytí, bo tu nevedia chytať. Dobre, dáme tak, šup. Jaké otočky okolo vás? Čau, 2-0. OK. OK, 2-0. Dobre, poď. No, tak, šubo. Dobre. Nové chyby. Dneska budeme mať celé síry. Swap. Či toto chytil.
takýto vinklik. Poď. Brr. Toto nechytí. Dobo nemusel. A čo? Hej, jo. A poď teraz! 3-0. Yippee. V pozadí moja babka. Ale okej. Aj Dobre. Dobre, som myslel, že sa mi to seklo, ale nevadí. A ešte však Mustafa to je... Nie je to náhodou futbalový hráč? Napíši mi do komentárov. Ja idem ďalej hrať. Nie? Máš náko? Dobre. Doskoro. Aké? Také ciktron. Nestihol som. No tak. To jak sa slajdol. Čo? Toto nechytí? Tak toto bol najviac mid goal. Pardon, najhorší. Brr. No poď. Easy, 4-1. 4-1, kúkaj. No poď. Dáme 5. Tá už prehral. Ale okej. Poď. Prdele. No tak. Brat. No poď. Poď, to dáš, poď, tak. Poď, tak. Dobre, poď. Owen, poď. Nie, poď. Nie. Joj. Mohol byť ďalší gól. No, poď, tak. Poď, Neto, ty debil. Ty si mid. Teraz Lejský. Yes, 5. Let's go. Barbecue bacon burger. Dobre, už prehral. Barbecue bacon burger. Easy. Dobre, to len takto vykopne. Čau. Dobre, dáme ešte jedno kolo a končí toto YouTube videjko. Digon Chavo overall 98 a prehral. Slabý kus je veľmi sús. Zase nejaký slabý. Ježiš. Ako nemám o nič lepšie statistiky, ale som asi silnejší. Digon ešte horšie. Digon. Ty má jaký slabý. Jaký slabý tým. Jak slabý tým. Však to zase vypúkam. Možno. Dobre, nič. Poď, dobre. Tak, pekne. Čix, čau. Pekne. Poď.
No. Easy shit. Poď, Jacko, tá ty môžeš ísť do prdele. Ako Gekon. Čo? What the Čo? Dobre, poď. Nie. Dobre, a prečo je taký čierny? Ježiš. Nebol zase taký čierny. Abo no. Som myslel, že ide. Joe Mama Heart. Barbecue Bacon Burger. A to som nevychytal. No poď. Gnezda čerín. Nikoho nezaujíma. No tak. Oven baked lejsky. To čo? Benjamin Mendy. Ja keď viem, že to nie je Benjamin Mendy, ale dačo na F. Fucking Mendy. Hopa, za môj slovník. Aj. Dobre. Dobre. Demarcus. Ale bimbas. Tak nič, ale zatiaľ je na 0. Čiže neviem, čo chceš. No, dobre. Do prdele. Niu. Poď, lace oven baked. Nebol! Jaký offside? To je hovno. Toto nie. Niu. Ale teraz, keď mám šancu, to je debilne naplánované. No poď. Už som vyhral. Čupa čups. Nič. Poď. A tam. Pekne. Je to tam. To vážne disconnectol. Mohol toto urobiť. Ja nechcem hrať s botom. Bože. Múdrik je múdry. No, ale... No tak. Dobre, za to, že máme 2 výhry, tak skúsime si dať jeden ďalší bonusový. No ale ja som vo World Class a tu sú sami slabší. Co boha, toto chytí? Toto nemá šancu chytiť. Toto bola taká šupa. A on to chytí a toto zbabral. Joe Mama. Ňu. Pekne. Very easy. Easy for me. Nope. Hihi. Yeah. Dobre, tak teraz sa mne to toto vyšmálo. Že či cigánka? Dobre, už som aj tak vyhral 3-0. A keď tam som vyhral 5. A to bol taký slabý kus.
Slavý Isus. No dawaj, poď. No, poď. Tak. To kam? Dobre. No poď. Dobre, easy. A keď viem, že to je bodaj, tak som poslal emoji. Dobre. Dobre, dáme bonusový zápas. Bonusový zápas, Ďuro. Nie som späť. Dobre. Dáme tak. 20 tokeníkov. Dobre. Opponent fight. Bonusový posledný zápas. No a toto som prehral. Toto nič. Možno môžem vyhrať, ale no tak som prehral už. Ukáž. No tak rip. Možno. Rollin, vim bisky, pijeme še duhozané whisky. No poď. Ale on mi dá gól hneď. Čo? Haaland? Sexy boy Haaland? No, dobre. Idiot. No poď. What the... Čo? Bergkampf. Ja viem, ja si z neho robím von srandu. No, čo robíš? Čo robíš? Hovno. Načo tam? Načo? To je debil. Ale čo ja vyhrávam? Pukla mi stolička. No, omylom. Dobre, asi som vám dal jum pescere. Ale okej. A mi teraz dá gol. Dokonca 3 alebo 4. No poď. No, tak. No. Poď. No dobre, zatiaľ vyhrávam. A toto už je fakt ťažký oponent. A ja si napravím soličku. S dovolením. Počkaj, teraz tryhardíme. No. Pedro. Aký offside? Tak to nebol offside. Zďaleka to nebol offside. No tak. Ježíš Maria. Bodaj by ťa stúlo tikujú. Vážne? Teraz? Oh, hell no. Dobre. Oh yeah. Hell no. Oh, hell no. Dobre, poď. What the fuck? On mi dá gol. Už dá gol. Dobre.
Ja hlavne dobrého brankára teraz. Dobre. Čo? Aký gól? A čo? Prečo sa... What the fuck? To čo je? Ej, yo. Kúkaj. Môj brankár. What the fuck? A kúkaj, čo robí? On sa slajdne ešte. To je strašné. Ja nenávidím, keď má takto iný rohové kopy. Gdengo. Van Dijk. No čo urobíš, hej? Tu som doma. Teraz kde? Kde kopem? Kde kopnem? Kopnem Drogbovi. Tento dá určite. Nedá. Sklamal si ma. Aj Owen sklamal si ma, ty curak. Ty curák sprostý. Vážne. To vážne. Toto je najhoršie. To nenávidím. Remíza, no. Keď nie, tak som prehral. Počkaj, čo? Počkaj! Dobre, yes. Teraz už dá. Uvidíš. Tak nie. Čo? To nedokážem vnímať ani. Dobre. Tak my sa vidíme u ďalšieho videa a serus.